Keď viete, má Filter King furt natáča. Slepý. Ty kokos. Stýla Braino špionil golubího, ale 2. Potrebovali sme, to je secret. Škoda. A veď je tam. Tu som slepice. Videl som také videá, že tie slepice boli tie secrety. Viem. Tak koľko secrety tento? A taký veľký base, a ja chcem. Šéf Krábra. Neviem. My máme šéf Krábra. Tam v tom kybli 3-krát. Ja, a to je lobster, ty šéf Krábra. Ale má klepeta. No ja viem. Koho napadlo vymysleť hru stylu Brain Rot, tak ho nechápem. A to isté je aj s Gendlom. No, Grova Garden. Povedz im, čo ti tradoval. Ja som mu tradoval 1 kvadriliónov, myslím. A ešte na to, čo som ti potom ešte dal $1. na 1 šekul. A potom ja som bol brok. Ale mi to nevadí, lebo je to... Na čo si mi to giftoval? Lebo ja to už nehrám. Ja tiež ne. Tak ty si mohol mi povedať, že nehráš. Počkaj, stopnem si video, lebo ešte chcem. Počkajte, musel som si ďalšie. Tak. Tak mám to robiť. Ideme do basement. Ideme susedko. Ideme si niekomu silovať brainot. Hej, on to nemá brainot. Nemáš brainot, bro. Tu mala si... Ale prečo koľko má boneka Ambalabu, ty kokos? Tu mala si pero čelo, ale mám čelo. On mal ten